Sponzorom tohto programu je firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a Kamil Danko ako obyvateľ mesta Žarnovica. Generálnym sponzorom je mesto Žarnovica. Voľbu hlavného kontrolora, tak ako to ukladá platná legislatíva. Takže budeme pokračovať bodom číslo 7 a je to voľba hlavného kontrolora mesta Žarnovica. Vlastne uznesením, ktoré bolo schválené pod číslom 199 v roku 2014, že voľba hlavného kontrolora bude vlastne dnes zrealizovaná tajným hlasovaním. V tomto uznesení bolo taktiež stanovené, že kandidáti môžu v abecednom poradí vystúpiť pred auditoriom poslancov so svojím príspevkom, nie však na prezentáciu dlhším ako 5 minút, tak to bolo schválené v uznesení. Samozrejme, že budeme sa snažiť rešpektovať toto uznesenie tak, ako ste si ho schválili. Potom s tým, že budúci hlavný kontrolór bude pracovať na plný úväzok, tak to bolo schválené aj v tom uznesení 199 z roku 2014. S tým, že teda tento plat bude zaokrúhlený a násobený koeficientom, tak ako to ukladá zákon. Takže prihlášku na voľbu hlavného kontrolóra v stanovenom termíne si podali dvaja uchádzači. Obidvaja títo uchádzači splnili podmienky požadované a predložili všetky aj požadované podklady. Konštatovala to komisia na posúdenie týchto náležitostí doručených prihlášok, ktorú som vymenoval ja. Bola v zložení inžinierka Kazimírová, pani inžinierka Vávrová a inžinierka Džadoňová. Fotokopie týchto prihlášok, profesijných životopisov a všetkých ostatných dokladov potrebných u uchádzačov vám boli doručené v materiáloch. Títo kandidáti boli pozvaní na dnešné rokovanie s tým, že teda sú tu aj prítomní. S obidvomi som sa stretol a pozdravil. Takže k tomuto pre vašu informáciu, viete vlastne, tých materiál máte doložené, kto dnes by chcel odprezentovať svoju víziu ako budúci hlavný kontrolór pred vami, pokiaľ dostane takú príležitosť, respektíve dôveru. Tieto podmienky boli splnené, respektíve žiadosti si podali v poradí prvý pán inžinier Kmeď a druhá pani inžinierka Balková, s tým, že samozrejme títo by mali svoje vystúpenia, respektíve prezentácie, prezentovať v abecednom poradí, to znamená, že teda opačne pani inžinierka Balková by mala ísť prvá, potom druhý uchádzač pán inžinier Kmeď. Po tomto vystúpení by vlastne bol priestor pre vaše otázky, pripomienky, alebo to, čo by vás zaujímalo, alebo to, čo ste v tej prezentácii nenašli, týchto jednotlivých uchádzačov, takže tam bude priestor na to. Samozrejme, že pokiaľ by tento priestor ste využili bez zbytku všetci, potom už pani predsednička volebnej komisie, pani poslankyňa inžinierka Šurková, bude riadiť tento proces voľby hlavného kontrolóra mesta, takže vlastne ona vás upozorní na tie podmienky, za akých toto bude prebiehať ako kontrolór. Samozrejme na záver bude vyhlásený výsledok voľby hlavného kontrolóra, čím vlastne vy rozhodnete svojim hlasovaním, nie žiadnym uznesením, tým ako vyhlási výsledok voľby pani predsednička volebnej komisie. Pre vašu informáciu, bude sa to diať teda v tých priestoroch tak, aby sa mohla uplatniť tá tajná voľba
aby bola rešpektovaná, kde nebude snímaný, budete môcť nerušene upraviť ten hlasovací lístok, potom odložiť do pripravenej urny. Na základe toho budú spočítané tieto hlasy a tak, ako ukladá legislatíva, je otázka, či budeme mať zvoleného kontrolóra v prvom kole, alebo bude teda nasledovať druhé kolo. Pre vašu informáciu, určite to ešte zopakuje aj pani predsedníčka, pre vašu informáciu, úspešná voľba hlavného kontrolóra v našom prípade je, keď jeden z uchádzačov získa nadpolovičnú väčšinu všetkých poslancov, teda nie len prítomných, všetkých. V našom prípade, keďže máme 13 člené mestské zastupiteľstvo, je to 7 poslancov, ktorí môžu rozhodnúť v prvom kole uchádzačovi. Pokiaľ by ani jeden z uchádzačov nezískal nadpolovičnú väčšinu v prvom kole, obidvaja postupujú do kola druhého, ktoré zo zákona musí byť zorganizované ešte na dnešnom rokovaní. V tom prípade je zvolený za kontrolóra ten z dvoch postupujúcich kandidátov do druhého kola, ktorý získal väčšinu hlasov odovzdaných, platných hlasov. To znamená, že môže sa stať, že v prvom kole nebude ani jeden, nezíska ani jeden nadpolovičnú väčšinu, postupia, teda pravdepodobne dvaja, zákon hovorí, dvaja z uchádzačov, ktorí získali najväčší počet hlasov, teda získali. Pozor, aby sa vám nestalo, že jeden z uchádzačov nezíska ani jeden hlas a tým pádom nebudeme organizovať ani druhú voľbu. A potom sa nám môže stať, že nebudeme mať zvoleného ani kontrolóra, pretože novela tohto zákona bola presne predložená zákonodarcom, lebo v mnohých mestách a obciach na Slovensku neboli zvolení kontrolóri, pretože bolo veľa takých bielých miest tej predchádzajúcej norme legislatívnej. Takže dali si záležať a vypracovali novú doplňujúcu túto normu, ale predsa tam ostal tento jeden zádrhel, že keby jeden z uchádzačov nezískal ani jeden, lebo presne je tak v texte zákona, a druhý by nezískal nadpolovičnú väčšinu, že teda by nebol zvolený v prvom kole, poviem príklad, že 6 a 0, tak jednoducho nemáme zvoleného kontrolóra na dnešné zastupiteľstvo, takže aby vás náhodou nezaskočila aj takáto situácia, ale dúfam, že nás to nezaskočí, dúfam, že všetko prebehne tak, ako si želáte vy, respektíve väčšina nášho zastupiteľského zboru. Takže zhruba z mojej strany k tejto informácii všetko. Pokiaľ by ešte niekoho niečo zaujímalo na úvod, ešte technicky, samozrejme, pani predsednička vás upozorní, aký lístok je platný hlasovací pre jednotlivého z uchádzačov. Presne vám to vysvetlí, aby sa nestalo, že budeme mať odovzdaných hlasovacích lístkov plný počet a platné budú len niektoré, alebo respektíve menej ako tých neplatných. Takže to už nechám potom na pani predsedničku volebnej komisie. Ale cez to všetko, v tomto bode musíme schváliť tie náležitosti, ktoré musíme schváliť pred samotnou voľbou, a to je, kde by sme mali schváliť, alebo respektíve vy schváliť uznesenie, kde sa stanovuje plat hlavného kontrolóra, aby nebol schvaľovaný plat pre už konkrétneho kontrolóra, to znamená, že ešte pred samotnou voľbou. To znamená, že pokiaľ nie je nejaký dotaz vo všeobecnosti k tomu, čo som povedal, kľudne, sme ešte pred príjmaním akéhokoľvek uznesenia, môžete už aj teraz adresovať nejaké dotazy alebo pripomienky, respektíve iné návrhy. Ale s takýmto postupom sa stotožnila aj Mestská rada na rokovanie a odporúčila vám, Mestskému zastupiteľstvu, takto postupovať a aj takto formulovať tie prípadné uznesenia, ktoré budú vami schvaľované. Dobre, sme pri voľbe hlavného kontrolóra, ktorý je kontrolórom vás, mestského zastupiteľstva, takže nech sa páči, máte nejakú pripomienku, dotaz, chceli by ste sa opýtať, pokiaľ nie,
Nechám teda hlasovať o návrhu na prvé uznesenie, kde by ste mali schváliť, že mestské zastupiteľstvo určuje plat hlavného kontrolóra, odkedy, to znamená, ako je stanovené v uznesení, nástup by bol nového kontrolóra 4.2., keď bude teda schválený, teda zvolený, v súlade s paragrafom 18, odstavec 1, odstavec 4 zákona Slovenskej národnej rady 369 o obecnom zriadení. To znamená, necháme teda hlasovať o návrhu tohto uznesenia v takomto znení. Poprosím vás, hlasujeme o plate. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Nechám hlasovať o druhom uznesení, kde beriete na vedomie menný zoznam kandidátov, ktorí splnili všetky podmienky stanovené vašim uznesením 199 z roku 2014 pre voľbu hlavného kontrolóra v poradí, v akom si podali prihlášky. Prvý inžinier Peter Kmeď, druhá inžinierka Eva Balková. Poprosím vás, hlasujeme, kde beriete na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Tým, že boli splnené tieto podmienky, mi teda dovolte, aby som vyzval postupne, ale už v abecednom poradí týchto uchádzačov, ktorých ste vlastne zobrali bez pripomienok na vedomie predchádzajúcom uznesení, aby sa ujali prezentácie a teda vás poprosím, v tomto bode samozrejme ešte chcem nechať priestor aj pani predsedničky volebnej komisie. V tomto bode, keď budú vystúpať pred poslancami a pred týmto auditoriom, takže pani predsednička, nech sa páči ešte k tomuto priebehu prezentácie. Na základe rozhodnutia volebnej komisie by sme chceli požiadať jednotlivých vystupujúcich, teda najskôr pána inžiniera Kmeťa a potom pani inžinierku Balkovú, aby počas prezentácie svojho kolegu opustili miestnosť a ak je to možné a neurazí vás to, až do vestibulu, nakoľko tu nikde nie sú dvere, aby v podstate nedošlo, aby to bolo všetko košer a aby sa nemohli ani využiť, ani zneužiť nejaké informácie, ktoré majú kolegovia, nejaké reakcie a aby to bolo také fair jeden voči druhému. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani predsedničky volebnej komisie. Dvere tu máme, chcem to doplniť, niekoľko dverí, ale nie je možné ich uzatvoriť, pretože prenos tohto, z tejto voľby by jednoducho nemohol byť poskytnutý verejnosti. Všade to majú tam chlapi naťahané, tie všetky zväzky, obrovské káblov, kilometre. Takže keby sme to zavreli, tak zavrieme aj prenos. Takže ďakujem pekne pani predsedničke a ja by som poprosil v abecednom poradí prvú uchádzačku pani inžinierku Evu Balkovú o využitie svojej prezentácie a predstavy, za koho sa chce uchádzať o vašu dôveru. Nech sa páči. Dobrý deň, už ako ste počuli, volám sa Eva Balková, prezentáciu pripravenú na slajdu, teda nemám, len v krátkosti prezentujem svoju osobu. Ako som napísala aj svoje žiadosti, myslím si, že mám dostatočné skúsenosti pracovné k výkonu takejto pozície, ktoré som v najväčšej teda miere čerpala počas svojich pracovného výkonu v službách zamestnanosti, kde som teda vykonovala rôzne pozície a bola som nútená, ako to píšeme v svojej žiadosti, orientovať sa nielen v pracovnoprávnych predpisoch, na túto oblasť teda inštitúcia, v ktorej pracujem, orientovaná, ale vlastne v rôznych všeobecne záväzných pracovných predpisoch, účtovných, rozpočtových pravidlách. Počas svojej teda pracovnej kariéry som pracovala v rôznych pozíciách, začala som ako samostatný referent, kde som získala skúsenosti v čo sa týka zákona o správnom konaní pri zaraďovaní a vyradení uchádzačov zamestnanie. Zároveň to boli skúsenosti po výplate štátnych sociálnych dávok a podpory v nezamestnanosti. Neskôr som sa presunula na pozíciu kontrolóra Fondu zamestnanosti, kde vlastne v mojej kompetencii bol výkon externej kontroly právnických a fyzických osôb, čo sa týka odvodových povinností príspevkov do Fondu zamestnanosti.
od roku od vzniku okresu Žarnovica a vzniku Národného radu práce, okresného radu práce v Žarnovici, som sa dostala do riadiacej pozície vedúceho oddelenia kontroly. V opise činnosti pracovného miesta bolo jedno vedenie tímu a ďalej to bol výkon externej kontroly fyzických a právnických osôb so zameraním na pracovnoprávne predpisy, všeobecne záväzné pracovnoprávne predpisy, odvodové povinnosti do fondu zamestnanosti, zároveň to bolo riešenie sťažnosti a petícií občanov a v neposlednej rade to bol i výkon vnútornej kontroly a výkon ďalej externej ešte kontroly plnenia dohôd poskytovaných príspevkov fyzickým a právnickým osobám v zmysle zákona o zamestnanosti. Neskôr v roku 2002 som v tejto istej pozícii pracovala v okresnom úrade práce priamo nad Hronom až do skončenia teda Národného úradu práce, teda do konca roka 2003 a od roku 2004 som zamestnancom štátnej správy Úradu práce sociálnych vecí a rodiny v Banskej Štiavnici, kde som v prvopočiatku vykonávala pozíciu vedúceho oddelenia odborného poradenstva, ktoré sa zaoberalo poskytovaním odborných poradenských služieb a zároveň realizáciou nástrojov aktívnej politiky na podporu zamestnanosti, zabezpečovaných dodávateľský a zameraný na odborné poradenské služby, ktoré boli spolufinancované z eurofondov. V nasledujúcom období počas vývoja tejto inštitúcie som sa stala vedúcou oddelenia aktívnej politiky trhu práce občan. V rámci tohto zaradenia som teda vykonávala činnosť jednak vedúceho tímu a zároveň to bolo poskytovanie príspevkov uchádzačom o zamestnanie, teda orientovaných príspevkov na podporu zamestnanosti občana, spolufinancovaných z eurofondov, prípadne platených zo štátneho rozpočtu. V rámci transformácie štátnej správy v roku 2007, to teda bola ten aktívna politika trhu práce občan, následne spojený v oddelení aktívnych opatrení trhu práce pre zamestnávateľov som prebrala celú agendu všetkých príspevkov poskytovaných uchádzačom o zamestnanie, ale aj zamestnávateľom. V rámci tejto činnosti sa teda stretávam jednak so predpismi všeobecne záväznými právnymi a rôznymi ako živnostenský registr, živnostenský zákon, rozpočtové pravidlá, zároveň sme teda v rámci financovania eurofondov nútení poznať aj zákon 502 o finančnej kontrole a riadiť sa vlastne týmito pravidlami, ktoré teda budú pravdepodobne, teda nepravdepodobne a určite dobrými poznatkami aj pre hlavného kontrolora mesta Žarnovica. Svojou prácou, ak teda by voľba padla teda na moju osobu, tak v rámci svojej práce by som chcela prispievať naďalej k dobrému fungovaniu tohto mesta a jednotlivých vlastne inštitúcií, ktoré sú z zriaditeľskej pôsobnosti mesta. Chcela by som teda nápomocná pri jednotlivých procesoch v rámci teda aj financovania a plnenia uznesení zastupiteľstva. Myslím si, že viac teda, ak máte nejaké otázky, toľko by bolo teraz z mojej strany. Ďakujem pekne. Pani inžinierke, rešpektovala to, čo ste schválili v uznesení, som to sledoval, takže nech sa páči, je váš priestor pre otázky, dotazy. Nech sa páči, pán poslanec Hubert. Neviem, mal by som takú otázočku z toho, čo som počul z tej prezentácie. Mi to tak trošku smeroval k tomu, ako na tú cielenú formu personalistu, účtovníka o financiách tak troška pomenej, lebo ten si myslím, že kontrolór hlavne aj financie a hlavne takéto veci. A čo čítam z toho jednoduchských zamestnaní, úrad práce a tam vidím potom nejaké ekonomické minimum, právnické minimum, k tomu nejaké vyjadrenie. Čo to vlastne znamená? Tak myslím si, že by sa je jasné, že teda
aké vzdelanie má. Samozrejme, ja som sa úplne dopodrobne nerozširovala od tých svojich profesijných, chcela som načetnúť teda, aké mám skúsenosti. Čo sa týka financovania, spomínala som to zákon 502, nakoľko oddelenie aktívnych opatrení trhu práce financuje prostriedky, ktoré sú zo štátneho rozpočtu alebo z eurofondov. Sme ako, hoci nie sme kontrolóri, ale ako zamestnanci oddelenia, ktoré schváluje predbežnú finančnú kontrolu a vlastne vykonáva, vedú sa nám stavniť aj priebežnú finančnú kontrolu, poznať aj financovanie teda eurofondov, ale aj zo štátneho rozpočtu. Som nutená orientovať sa aj v účtovníckych predpisoch a poznať teda, lebo nakoľko príspevky z Európskeho sociálneho fondu sú oprávnené na použitie v prípade, že je príspevok riadne zaúčtovaný. My musíme odkontrolovať vlastne pri predbežnej finančnej kontrole rôzne predpisy a poznať súvislosti rôznych predpisov, kto je oprávnená osoba, ako prebieha financovanie, kedy ja môžem ako zamestnanec teda úradu pripustiť predbežnú finančnú kontrolu, keď je všetko riadne schválené a postupné ďalšie financovanie. Čiže hovoríte o ekonomické minime, ale mňa vlastne takéto skutočnosti naučila dlhodobejšia prax. Len z toho, čo som tu pýtal. Ja som ten životopis písala zámerne veľmi jednoducho, informatívne, tak aby ste získali prehľad o tých mojich profesijných postupoch a tých zručností, s ktorou som sa bola nutená naučiť. Dnes je to tak, že aj individuálne, alebo teda rôznym spôsobom v rámci vzdelávaní interných úradov práce, v akej forme teda existovalo. Tak, samozrejme, že potom je priestor na konkrétne takéto otázky, ale vlastne, že vlastne ten zákon 502 je nosný, čo týka kontroly a hlavne finančné prostriedko. Ešte pán poslanec Hubert? Ešte pár vetami, to som tiež nepochytil v tej prezentácii, čo očakávate od práce hlavného kontrolora, ak uspejete vlastne, akú víziu máte, lebo to práca na 6 rokov, čo je pomerne dosť dlhé obdobie a presiahne naše volebné obdobie. V podstate trošku inej forme som vykonávala, aj počas sa ste našli a ja som tu spomenula. V rámci svojej profesijnej orientácie na úrade práce už v akejkoľvek forme fungoval. Rovnako ako to stanovuje zákon pre obecné zriadenie, aj zákon o zamestnanosti stanovoval a predpisy, lebo teda vykonávala som výkon kontroly nie len v súlade so zákonom o zamestnanosti, ale aj v súlade so zákonom 10 z roku 96 o výkone kontroly v štátnej správe. Ono veľmi tie postupy kontrolorov v akýkoľvek oblasti sú podobné, v podstate ide aj o to, že povinnosťou je nejaký ten plán na obdobie v rámci teda mesta je to 6 mesiacov, na obdobie 6 mesiacov kontrolor si stanoví teda ten plán a v obráci ho postupuje, samozrejme môže tam nastať aj nejaký mimoriadny výkon kontroly na základe podnetu zastupiteľstva v prípade teda vedenia mesta, takže myslím si, že som pripravená aj na takéto mimoriadne veci. Ďakujem pekne. Pán poslanec Valo, druhý v poradí. Nie? Nikto viac nemá dotaz? Nech sa páči. Máte priestor. Pokiaľ nie. Ďakujem pekne pani inžinierke. Opýtam sa pani predsednička s tým, že vlastne až po vyhlásení voľby, lebo potom bude nasledovať voľba, sa budú pozvaní naspäť, hej? Dobre. Lebo čiste technicky chcem sa opýtať, že pokiaľ bude ešte nejaká výmena medzi tu, či chcete, aby boli prítomní, alebo až pri oznámení výsledku. Ja si myslím, že nebudeme na to otázky dali a už... Že budú s nami spolupracovať ďalších 6 rokov, tak nie sú tu. No tak oni, nie že budú spolupracovať, oni musia pracovať, ako vy sa rozhodnete. Dobre, takže poprosím vás, druhý v poradí podľa
ABCD z uchádzačov je pán inžinier Peter Kmeď. Nech sa páči, tak ako bolo schválené uznesenie, 5-minútová prezentácia. Má teda aj audiovizuálnu prezentáciu pripravenú pán inžinier Kmeď, takže nech sa páči. Vážení prítomní, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som sa vám na začiatok mojej prezentácie predstavil. Menujem sa Peter Kmeď, od narodenia som občanom mesta Žarnovice, základnú školu som vyštudoval v Žarnovici, strednú školu v Banskej Bystrici, vysokú školu v Žiline. Pracoval som od roku 1989 v spoločnostiach, ktoré sú uvedené na mojej prezentácie a zastával som pozície samostatných pracovníkov až po neskôr manažerských riadiacich pracovníkov, riaditeľa alebo regionálneho riaditeľa. Od roku 1998 som pôsobil ako poslanec mestského zastupiteľstva, člen mestskej rady, ale aj predseda finančnej komisie. Je mi jasné, ktoré úlohy musí plniť hlavný kontrolór. Definuje mu to legislatíva, to zákon Slovenskej národnej rady číslo 369 o obecnom zriadení. Nechcel by som tieto úlohy dnes preberať, pretože tých úloh je ďaleko, ďaleko v tom zákone. Viacej snažil som sa vypichnúť tie najdôležitejšie. Takisto mi je jasné, čo predmetná legislatíva hovorí a ktoré povinnosti hlavnému kontrolórovi definuje. Snáď len pre novozvolených poslancov alebo starozvolených poslancov vybavuje aj sťažnosti, pokiaľ mu to ustanovuje osobitný zákon. V skutočnosti, keby sa objavila sťažnosť na meste na pracovníkov mesta, respektíve štatutárnych zástupcov riadiacich spoločností, ktorých na mesto majetkovú účasť, respektíve na náčelníka obecnej polície. Túto sťažnosť vybavuje primátor mesta, ale môže to vybavovať aj hlavný kontrolór, pokiaľ mu zveríte túto kompetenciu na prešetrenie danej sťažnosti. Je mi jasné podľa predmetnej legislatívy, kde je priestor hlavného kontrolóra a hlavný kontrolór, čo môže kontrolovať. Dovolím si vám aj ponúknuť atribúty, ktoré by mal mať hlavný kontrolór, a to je nezávislý, objektívny, odborný a nestranný. Všetky predmetné atribúty, ktoré som tu vymenoval, sú veľmi dôležité v procese kontroly. Pracoval som podľa nich, pracujem a budem aj pracovať podľa predmetných atribútov. Na margo týchto atribútov môžem povedať, že nie som členom žiadnych štatutárnych orgánov, všetkých spoločností, ktoré vykonávajú podnikateľskú činnosť, nie som podnikateľ, nie som poslanec, takže splnil som legislatívne zákonné normy. Dal som si ciele krátkodobé, dlhodobé, trvalé, medzi krátkodobé ciele, ako vidíte, prevziať agendu po predchádzajúcom kontrolorovi, oboznámiť sa s problematikou kontroly, nadviazať na výkon kontroly. Trvalé ciele doplniť vzdelanie a venovať sa aj systému predbežnej, priebežnej a následnej kontroly. Predpokladám, že predbežnú, priebežnú kontrolu máme vypracovanú, a pokiaľ si ju dokážeme vyšperkovať do detailov, následná kontrola vnútorná alebo vonkajšia bude znamenať minimum nedostatkov. Medzi dlhodobé ciele zaviesť ostatné formy kontroly a plán vecného predaja nehnuteľnosti mesta, ktorý by nám mohol v časovom horizonte pomôcť naplniť kapitálové plyny rozpočtu mesta. Formy kontroly. Kontrola najčastejší spôsob. Doteraz to bolo najčastejší spôsob, predpokladám, že bude najčastejší spôsob aj ďalšie výkony. Dohľad, dozor vykonávajú inštitúcie verejnej správy alebo štátne inštitúcie, ktoré sú na to určené. V určitom modifikovanom režime by som si to vedel predstaviť aj na našich príspevkových a rozpočtových organizáciách. Rozbor, prieskum a revízia sú možné následné formy kontroly, ktoré by som chcel zaviesť do praxe. Sú to skrátené, pretože nesamenajú až taký rozsah danej kontroly, ale viem si ich predstaviť na našej úrovni. Čo ponúka mesto vo svojej osobe? Ponúkam vybudovaný vzťahový manažment a predpokladám, že tento vybudovaný vzťahový manažment by bol prínosom pre riadiacich pracovníkov mesta. Ponúka mesto manažment vedenia organizácie a moje skúsenosti, ktoré som nabudol, a predpokladám, že práca s ľuďmi a dosahovanie cieľov s týmito ľuďmi je prioritou mesta a aj vás ako poslancov. Počas prípravy na dnešnú prezentáciu som sa dopracoval k zaujímavej myšlienke, s ktorou som sa stotožnil, a pokiaľ by sa táto zaujímavá myšlienka podarila realizovať v praxi, bolo by to úspechom vás aj mojim. Skúste si túto myšlienku prečítať a skúste sa nad ňou zamyslieť. Kontrola v samospráve nie je kontrolou represívnou,
ale aj súčasťou riadenia mesta pri nakladaní s verejnými prostriedkami. Dámy a páni, vidím, že sa môj časový limit blíži ku koncu, aby som ho dodržal. Som pripravený zodpovedať na prípadné otázky alebo dovysvetliť túto krátku prezentáciu. Dobre, všetko ďakujem pekne. Stanovený limit vašim uznesením bol dodržaný aj týmto uchádzačom. Poradí teda druhým podľa abecedy. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, je priestor na vaše otázky, nejaké nejasnosti alebo niečo na doplnenie samotnej prezentácie, lebo skutočne bola limitovaná na 5 minút. Týmto uznesením nech sa páči. Pán poslanec Zubert. Pán Žine, opýtal by som sa jednu vec. Práca hlavného kontrolora, si myslíte, že pozostáva viacej správnych vecí alebo z ekonomických vecí? Nedá sa presne definovať, že či správnych alebo ekonomických vecí, pretože obidve veci majú súvislosť medzi sebou, ale v každom prípade kontrolor kontroluje viac finančné plnenie alebo finančné pravidlá a plnenie rozpočtu v mesi, čo sa týka bežných príjmov, bežných výdavkov, kapitálnych príjmov, kapitálnych výdavkov a prevodujú po finančných operáciách. Takisto kontroluje, ale má priestor kontrolovať aj ostatné všeobecné záväzné nariadenia mesta, či sa dodržiavajú a povedzme si ostatné náležitosti. Pán poslanec ešte, nech sa páči. Keby si bol zvolený za hlavného kontrolora mesta, robil si poslanca, bol si predsedom finančnej komisii, na koľko percent si tak trúfáš, keby si na začiatku zvládol tieto veci? Na 100%. OK, ďakujem. Ako to sa nedá hovoriť o percentách, či... No to len... Zosredne, či povieš, 95%. Ďakujem aj za otázku, aj za odpoveď. Nech sa páči, je priestor na otázky pre druhého uchádzača. Ja len doplním príspevkové organizácie, mesto už nemá. Môže mať. Nie, ale nemá. Nemá, ale môže mať. Keď rozhodnú zastupiteľstvo. Môže mať, ale... Všetci vieme, prečo sme sa ich zbavili. Nech sa páči, tie priestor ešte. Pán inžinier Kmeď je pripravený na vaše otázky. Nikto? Ďakujem. Ďakujem za pozornosť a prajem úspešné rozhodovanie. Ďakujem pekne druhému uchádzačovi za prezentáciu. Ja by som teda poprosil pani, samozrejme musíme schváliť uznesenie, potom vyzvem na samotné riadenie tejto činnosti volebnej komisie. Poprosím vás, vzhľadom na to, že už nebol využitý ďalší priestor na otázky pre uchádzačov, na túto pozíciu, ktorá bola vyhlásená uznesením, a to hlavný kontrolór mesta. Dovolte mi, aby som vám predložil návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informácie, ktoré poslancom poskytli kandidáti na hlavného kontrolóra mesta vo svojich vystúpeniach pred poslancami, tak ako je v texte 20.1.2015. Kandidáti vystúpili v abecednom poradí podľa priezviska. Prvá pani inžinierka Eva Balková, druhý pán inžinier Peter Kmeď. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Hlasujeme, že ste zobrali na vedomie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Dovolte mi, teda kolegyne, kolegovia, keďže sa ukončila prezentácia, aby som vyzval pani predsedničku volebnej komisie, pani inžinierku Šurkovú, aby sa ujala svojej činnosti a začala organizovať voľbu tak, ako ste mali schválenú v tom predmetnom uznesení 199. Neviem, ako uchádzači, či budú do vyhlásenia voľby prítomní ešte tu, lebo sa budú prijímať nejaké rozhodnutia. Môžeme to už je... poprosiť, aj kolegynka zostala, keby... Zavoláme. Dobre, takže pani predsednička, nech sa páči.
Takže ja by som vás chcela poprosiť o chvíľu pozornosti. Presunieme sa podľa obvodov postupne k hlasovaniu do tej vedľajšej časti. Každý obdržíte jeden hlasovací listok, aj obálku. Prosím ich vložiť potom po vykonaní aktu zalepenú do urny. Prosím vás pekne, hlasovací listok je platný len vtedy, keď zakrúžkujete jedného kandidáta. Ak to urobíte ináč, alebo budú dvaja, alebo žiadny hlasovací listok je neplatný. To je v podstate pre tú prvú časť to najdôležitejšie a uvidíme, či pristúpime aj k druhej. Takže. A kolegov, aby išli so mnou. Takže poprosím teda už pozývate tam to bude. No, dobre. Takže do tej zadnej časti. To som chcel povedať. Thank you.
pred kamerou. Poprosíme poslanci z ďalších volebných obvodov. Thank you.
Vás, kolegyne, kolegovia, pani predsednička, zaujíma svoje miesto, nech sa páči. Takže, dovolte, aby som vás informovala, ako prebehla voľba hlavného kontrolóra mesta Žarnovica. Čiže zápisnica z voľby hlavného kontrolóra mesta Žarnovica 20. januára 2015. Počet všetkých poslancov 13, počet prítomných poslancov 12, počet vydaných hlasovacích lístkov 12, počet odovzdaných hlasovacích lístkov 12, počet platných hlasovacích lístkov 12, počet získaných hlasov kandidát číslo 1 pani inžinierka Eva Balková 7 a počet získaných hlasov kandidát číslo 2 inžinier Peter Kmeď 5. Na základe uvedenej skutočnosti konštatujeme, že hlavným kontrolórom mesta Žarnovica sa teda pre ďalšie obdobie stala inžinierka Eva Balková v Žarnovici 20. januára 2015. Dobre. Ďakujem pekne pani predsedničke za informáciu. Na základe prednesenia výsledku volieb dovolte mi, aby som vlastne vám prečítal uznesenie z voľby hlavného kontrolóra, ktoré vlastne ste už odhlasovali tajným hlasovaním, takže dovolte mi, aby som vás oboznámil, že mestské zastupiteľstvo zvolilo do funkcie hlavného kontrolóra mesta Žarnovica inžinierku Evu Balkovú na funkčné obdobie nového hlavného kontrolóra mesta Žarnovica začne dňom 4.2., pričom tento deň sa považuje za deň nástupu do práce. Takže dovolte mi, aby som úspešnej kandidátke zagratuloval, obidvom uchádzačom poďakoval za účasť pri prezentácii a záujme pracovať pre toto mesto a respektíve pre potreby mestského zastupiteľstva. Poďakoval sa za účasť, môžu teda zostať naďalej pri rokovaní, pretože zastupiteľstva alebo rokovania mestského zastupiteľstva sú verejné
A my, kolegyne, kolegovia, budeme pokračovať v ďalšom rokovaní. Ďalší bod dnešného programu je bod číslo 8. Je to bod rôzne. Chcem na základe toho, čo prebehlo pred chvíľou, zároveň až dovolíte poďakovať, pretože je pravoplatne zvolený nový hlavný kontrolór mesta Žarnovica na ďalšie obdobie. Oficiálne poďakovať pani inžinierke Mnichovej ako hlavnému kontrolóri mesta, ktorý skutočne svojim pôsobením a svojou prácou pri každom jednom rokovaní, pri každom jednom materiáli, ktoré ste schvaľovali, dokazoval, že je kontrolór skutočne veľmi vysokej úrovne. Myslím si, že ani jeden kontrolór, ktorý bude nastupovať, nebude to mať jednoduché, keby uspel ktorýkoľvek z týchto uchádzačov, pretože latka po pani inžinierke Mnichovej je nastavená veľmi vysoko a myslím si, že v tomto prípade je tá latka 100%. Dnes som to už tu niekde počul, neviem, či som bol celkom o tom presvedčený ja osobne, ale aj tá odmena pani inžinierke Mnichovej za jej prácu skutočne náležala 100%. O tom som presvedčený, aj keď ja musím rešpektovať vaše rozhodnutia a to, čo vy schválite, čo vám prednesie hlavný kontrol. Chcem jej poďakovať nielen vo svojom mene, ale aj mene obyvateľov nášho mesta, pretože za tie roky, ktoré svojou prácou vysokoprofesionálnou prispievala k rozvoju tohto mesta, si to zaslúži od každého jedného z nás. Takže z mojej strany všetko, až by ste sa vy ešte chceli niekto pridať, nech sa páči ešte pani inžinierka. Ja ďakujem pekne za tieto slova pána primátora, veľmi ma to potešilo, ale pár slov, ak by som mohla, tak by som chcela a ja ešte využiť tento priestor. Takže vážený pán primátor, vážený poslanecký zbor, zástupcovia mestských organizácií, vážení hostia. Vzhľadom k tomu, že mi končí funkčné obdobie vo funkcii hlavnej kontrolórky mesta a ja som sa rozhodla už nekandidovať pre ďalšie obdobie, na túto funkciu chcela by som vám úprimne všetkým poďakovať za vzájomnú spoluprácu. Napriek tomu, že už všetkým sú asi pravdepodobne známe dôvody mojho nekandidovania na túto funkciu, chcem vám povedať len toľko, že hlavným motivom mojho rozhodnutia neboli nejaké profesijné dôvody, ale boli to dôvody osobné. Možno to znie neuveriteľne, ale vo funkcii hlavnej kontrolórky mesta som bola celých 24 rokov. To je vlastne od začiatku, ako táto funkcia vyplynula zo zákona o obecnom zriadení. Za tento čas som pracovala vlastne s tromi primátormi, štyrmi viceprimátormi, štyrmi prednostami a s celou radou zamestnancov mesta, našich mestských organizácií, vás ako teda poslancov mestského zastupiteľstva a vašich predchodcov. S veľkou pravdepodobnosťou som asi jediná na Slovensku tak dlho pôsobiaca v tejto funkcii, takže myslím si, že naozaj už je čas aj skončiť túto prácu a prenechať miesto mladším. Svoju prácu som sa fakt vždy snažila ako vykonávať zodpovedne, objektívne, bez nejakej osobnej zaujatosti voči či už zamestnancom alebo niektorým z vás. Ale myslím si, že sa nám to aj darilo a napriek tomu, že táto práca prináša aj niektoré úskalia, môžem povedať, že túto prácu som mala rada. Hlavným môjim cieľom bolo, aby bolo v meste Žarnovica a v jej organizáciách, teda aby bola dodržiavaná tá zákonnosť, hospodárnosť, čo myslím si, že v posledných rokoch sa tomu proste, sa to aj dodržiavalo a neboli teda zistené nejaké závažné nedostatky. Nie vždy to bolo však ideálne, ako sa povie, že s úsmevom na tvári, ale myslím si, že by to bolo prospech samosprávy.
Čo sa týka našich mestských organizácií, tak som sa snažila pre tých jednotlivých riaditeľov, či už to bola základná škola, materská škola, centrum voľného času, mestský podnik služieb a predčasom to bol ešte aj mestský podnik bytového hospodárstva, byť nielen kontrolórkou, ale aj ich poradcom pri riešení akýchkoľvek problémov. V neposlednom rade by som chcela poďakovať a vyzdvihnúť veľmi dobrú spoluprácu so súčasným vedením mesta, ktorá vlastne trvá už posledných 8 rokov. Veľmi oceňujem a vážim si prístup pána primátora ako štatutárneho zástupcu tohto mesta k výsledkom jednotlivých kontrol, ktorý mal vždy záujem veci riešiť a prijímal účinné opatrenia. Na záver by som chcela novozvolenej kontrolórke, pani inžinierke Balkovej, popriať do tejto neľahkej práce veľa pracovných úspechov, pretože, ako všetci viete, oblasť kontroly, alebo teda výkonu kontroly v samospráve je oblasť veľmi rozsiahla a pokiaľ ju chce človek vykonávať zodpovedne a dôsledne, tak naozaj nie je to práca jednoduchá. A teda v súvislosti s ukončením tohto môjho funkčného obdobia, teda funkcie hlavného kontrolora mesta, budem veľmi rada, ak si nájdete chvíľku čas a na také spoločné posedenie po oficiálnej časti tohto mestského zastupiteľstva. Ešte raz vám všetkým veľmi pekne ďakujem za spoluprácu. Ďakujem pekne. Ja ešte musím povedať, keď pani inžinierka ma tak poctila skutočne, pretože je to pocta, že sa aj dobre spolupracovala so mnou, musím povedať, alebo vyrieknúť jedno presvedčenie, ktoré som nadobudol počas spolupráce s touto osobou. Ja som veľmi rád a myslím si, že každý primátor na Slovensku by mohol byť šťastný, keby sa stretol a mohol spolupracovať s tak profesionálne a ľudský konštituovanou osobou, ako je pani inžinierka Mnichová, pretože skutočne ja som toto šťastie mal a som vám za to neskutočne vďačný a dovolte mi, aby som vám takto oficiálne podal ruku, aspoň za seba, kolegovia. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem za všetko. Takže nech sa páči, kolegyne, kolegovia, sme v bode rôzne. Pozvanie teda ja prijímam od pani inžinierky, pretože neviem, koľko budem mať ešte takých príležitostí, s ňou poklebetiť, ale nech sa páči, máte slovo. Pán poslanec Zuber. Ak by som mohol na odľahčenie, tak poviem pár takých vecí, čo si myslím. Keď hrali hokejisti do 20 rokov na majstrovstvách sveta a dostali prvý poriadny výpras od Kanady 8-0, tak som typoval, že získajú tretie miesto a bronzovú medailu. Všetci sa smiali, ja som zinkasoval nejakú sumu do stavkovej kancelárie. V bode číslo 2 som si dal tip na dnešné hlasovanie. Žiadna stavková kancelária mi to nechcela zobrať. Bol by som druhý raz ústav. A dneska pred príchodom na mestské zastupiteľstvo som si podal športku a uvidíme, ako dopadne nám. Ak dobre, že vyhrám niektorú z prvých troch cien, tak vás pozývam potom na oslavu na ďalšie zastupiteľstvo. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme v bode rôzne, kolegyne, kolegovia. Momentálne prebieha ďakovačka v takom športovom žargóne alebo umeleckom. Takže nech sa páči, sme v bode rôzne. Pán poslanec. Vážený pán primátor, vážený prítomný, ja by som touto cestou chcel nielen vás, ale aj všetkých občanov nášho mesta vyzvať k účasti na referendu, ktoré sa bude v našej krajine konať 7. februára. Toto referendum je zamerané na rodinu, na manželstvo a na deti, čo považujem za najdôležitejšie hodnoty vo svojom živote. Myslím si, že keďže som poslanec, rovnako cítim takú oficiálnu zodpovednosť za to, že mám povinnosť chrániť tieto hodnoty a naozaj, ako som spomenul, tie hodnoty práve toto referendum chrániť bude a preto vás vyzývam, aby ste naozaj zodpovedne pristúpili k referendu a vyjadrili svoje
áno alebo nie, tak ako vám to bude vaše svedomie hovoriť. Ja budem hlasovať trikrát áno. A zároveň sa chcem opýtať, či vedenie mesta uvažuje s nejakým oficiálnym nejakou pomocou pre toto referendum, keďže oficiálne médiá sa k tomu postavili tak, ako sa postavili. Vieme, že my máme napríklad mestský rozhlas, či aspoň v tom budú občania vyzvaní, aby využili svoje právo k tomu, aby sa zúčastnili jedného z najsilnejších nástrojov demokratického zriadenia, akým referendum určite je. Ďakujem. Ďakujem pekne pánovi poslancovi za jeho vystúpenie. Môžem ho ubezpečiť, že určite áno. My využijeme všetky naše prostriedky oznamovacie, aby boli poskytnuté našim občanom informácie, kde sa môžu zúčastniť referenda, odkedy, ako bude prebiehať referendum. Mimo iné, aj teraz ešte bude rôzne. Bude k tomu samostatná informácia od pani prednostky. Ale určite áno, takže môžem povedať, tak ako pri akejkoľvek takejto občianskej aktivite, ako sú voľby, ako je uplatnenie volebného práva, účasti na referende, myslím si, že je úplne v poriadku a na mieste, keď aj miestna samospráva podá všetky informácie pre našich občanov, aby sa mohli zúčastniť, bez ohľadu na to, ako sa rozhodnú, samozrejme, to už je nám. Ďakujem pekne za vystúpenie. K tomu vystúpeniu ja len toľko. Nech sa páči, sme v bode rôzne. Pokiaľ môžeme hneď pokračovať na túto tému, pani prednostka má také bližšie informácie k samotnej referendu. Ďakujem. Pán poslanec už niektoré veci povedal, hej, že referendum bude v sobotu 7. 2015, bude sa konať v čase od 7. do 22. hodiny. Oprávnení občania budú v referende odpovedať áno alebo nie na tri otázky, a to či manželstvom je len zväzok jedného muža a jednej ženy, či párom rovnakého pohlavia neumožniť osvojenie detí a ich výchovu, a aby rodičia mohli nesúhlasiť s účasťou detí na vyučovaní v oblasti sexuálneho správania a eutanázie, ak s obsahom vyučovania nesúhlasia. Hlasovať môžu všetci oprávnení občania, to znamená občania s trvalým pobytom v Žarnovici, ak dosiahnu deň konania referenda vek 18 rokov. V tomto referende sa vydávajú aj hlasovacie preukazy, takže môže sa hlasovať aj inde, alebo iní občania môžu hlasovať s hlasovacím preukazom u nás. Čo je veľmi dôležité, hlasovať sa bude v NATO určených miestnostiach, a tu je v Žarnovici zmena. Všetko ostáva po starom v mestských častiach, ale v Žarnovici budú len tri okrsky, keďže v zákone o referende je na rozdiel, ako je vo volebných zákonoch uvedené, že okrsok môže zahŕňať okolo 2000 oprávnených voličov, teda oprávnených občanov. Vo volebných zákonoch je, že okrsok zahŕňa okolo 1000. To znamená, že nemohli sme nechať vlastne tie okrsky na sídlisku a vôbec v meste. Takže je tam zmena, budeme o tom informovať. Jednak je to už na mestskej internetovej schránke. Budeme o tom informovať v televízii Panoráma, budeme informovať všetkých občanov v mestskom rozhlase. Na každej jednej volebnej miestnosti, teda hlasovacej miestnosti, bude rozpis, kto kde volí, aj na tých miestnostiach, ktoré sú zrušené. Nebude sa voliť v Žarnovickej energetickej a v základnej škole na prvom stupni. Asi by nemalo význam, keby som teraz hovorila, že to kde, ale určite to presne bude zverejnené tam, kde som povedala. Oznámenia už boli doručené. Každý občan presne tam už dostal oznámenie domov, kde volí, takže už by ste to mali mať všetci doma. Ja len toľko. Všetko prebieha podľa harmonogramu, ktorý je schválený, nech sa páči. Nech sa páči, pomôžem. Čo sa chcem opýtať ohľadom UNIT, viem, že to je na základe určitej žiadosti. Viem, že máme určite nejakých imobilných ľudí, ktorí teda by mohli byť nejakým spôsobom, možno aj písomne, alebo nejakým spôsobom osobne, cez formu nejakých sociálnych pracovníkov, oboznámení o tejto forme konania voľby, aby mohli možnosť mať, dať si tú žiadosť. Jasné, že je to prípustné, prenosná schránka bude v každej jednej komisii, čísla, telefónne čísla, teda kontakty na každú komisiu budú zverejnené, možno už aj teraz by sme ich mohli. Nahlásiť to môžete na mestský úrad alebo priamo na tú komisiu. Zvyčajne je založené, stačí deň voľby.
zaužívané je tak, že v popoludňajších hodinách sa chodí. Čiže nazbierajú sa vlastne tie žiadosti a potom sa rozhodne, že keďže máme len obmedzený počet aut, nebude mať každá komisia svoje. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme v bode rôzne. Pán poslanec, neviem, kto... Takže bude na škole napísané, hej, a kde je náhradné, lebo všetci sú naučení vlastne chodiť tam do školy, takže... Tak, tak bola myslená tá informácia, kde... kde zrušené, alebo teda tie, ktoré nebudú na referendum, ale bežne boli, tak bude tam zabezpečený oznam, kde ten dotyčný, ktorý bol mechanicky naučený, že volí alebo súčasne sa referenda v tej volebnej miestnosti, tak kde má tú svoju prereferendum. To znamená, že keď tam príde, tak sa dočíta. Sú len tri miestnosti, hej, na mestskom úrade, v kultúrnom dome a v základnej škole pri školskej jedálni. Takže povedzme, Mierová ulica nepôjde teraz do základnej školy, ale na druhú stranu na mestský úrad. Zhruba rovnako. Dobre. Nie, zákon. Dobre, nech sa páči, pán stačí takto? Odpoveď. Dobre, pán poslanec Zuberca ešte vlastne, nech sa páči. Ešte jednu vec poviem, nebudem konkrétne menovať ľudí, ale tým, že ideme robiť kanalizáciu v meste, predídeme určitým problémom aj do budúcnosti, možno susedským, možno iným a možno o to menej roboty bude a nevraživosti v meste Žarnovica. Ako veľmi sa tomu teším, že to bude, keby to už bolo aj tento rok, tak to by bolo super. Ďakujem. A ešte druhú vec na margo pána kolegu. Nechcem brať ilúzie ani nikomu, kto pôjde na akékoľvek referendum po alebo pred alebo kedykoľvek, ale 50% hranica účasti je gilotína, by som povedal, pre každé referendum. Na Slovensku by sa už konečne niekto mal zamyslieť nad tým, že znížiť toto kvórum alebo túto hranicu na nižšie percento, aby tie referendá možno boli aj kvázi úspešné. Lebo možno sa vyjadra ľudia vo referende za, ale nesplní to možno 50% hranicu. Čo si prajem, aby bolo, ale myslím si, že tam vznikne problém a to bude gilotína aj tohto referenda. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Tieto veci my skutočne neovplyvníme, ale pán poslanec Balko, nech sa páči. Ja trošku k tým mestským záležitostiam. Ma poprosili občania z ulice Hviezdoslavovej, keďže tam boli nejaké také dve požiadavky. Pekne ďakujú za pomoc pri riešení toho ich problému, že bola zvážená tá cesta a bola vyspravená na druhý pokus asi, takže mám poďakovať za tú realizáciu a ešte ma poprosili to opilovanie, čo prebieha na základe toho, že tie elektrické vedenia tam zavádzajú o možnosť nejakého upozornenia tých dotyčných pracovníkov, aby trošku dodržiavali nejakú estetický vzhľad toho opilovania, aby to potom nevyzeralo ako opačne rastený stromček. Ďakujem. Ďakujem pekne za tento príspevok. Áno, je to pravda, ale zase správcovia týchto sietí využívajú svoje právne postavenie, čo im dáva legislatíva, takže oni zabezpečujú prevádzku tých svojich zariadení a skutočne ten výsledok potom tej ich akože údržby alebo opilovania tých drevín nie je zrovna najpríjemnejší, keď sa človek na to pozrie. Samozrejme, že oslovíme vlastníkov pozemkov, ktorí tam sú vlastníci a samozrejme teda aj sú zodpovední za údržbu týchto drevín. V prvom rade oni sami by mali udržiavať tak, ako to zúkala legislatíva. Dobre. Zabezpečíme. Nech sa páči, sme v bode rôzne. Pani poslankyňa Vavrová. Som chcela ešte poprosiť, vzhľadom na to, že sme na predchádzajúcom zastupiteľstve prijali návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky na prvý pol rok a vlastne z tohto plánu činnosti už väčšina bodov bola naplnená, aby kolegovia poslanci zvážili, porozmýšľali nad nejakými teda ďalšími plánmi kontrolnej činnosti novej pani kontrolórky a tieto predložili Mestskému úradu do najbližšieho zastupiteľstva. Ďakujem pekne, áno. To bude asi jedna z prvých vecí, ktoré sa budú musieť riešiť. Ďakujem pekne. Pokračujeme v bode rôzne.
Pokiaľ nemáme už nič do bodu rôzne, tak mi teda dovolte, aby som prešiel do bodu číslo 9, a to sú interpelácie poslancov. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, sme v bode číslo 9, interpelácie poslancov. Nech sa páči, pán poslanec Zuber. Jednu interpeláciu mám, žiadal som na predchádzajúcom zastupiteľstve, neviem. Ja som dostal materiál, či by mohlo byť pri najbližšom zastupiteľstve zverejnená tá aktuálna miera nezamestnanosti z posledného obdobia, buď to mesiaca, štvrťroka na Žarnovici, alebo v regióne Žarnovici, alebo okresu. Vzhľadom na to, že toto nie je ako v kompetencii ani mesta, ani zastupiteľstva, ale nech sa páči, pani poslankyňa. Ja som sa pripravila na túto časť, pretože pán kolega veľmi rád teda požaduje aj nejaké mimo toho, čo máme naše povinnosti ako poslanecké, asi to robí napriek tomu, že vie, že som zamestnancom úradu práce. Chcela by som ho upozorniť, že tieto štatistiky sú na internete prístupné všetkým obyvateľom, aj občanom, a to nie len mesta Žarnovica, ale komukoľvek. Ale teda, keď sa tú informáciu počuť odo mňa, prípadne ak by mali záujem ostatní kolegovia, ktorí tu sedia, tak ju podám, keďže je to jemu nepostačujúce. Posledná miera nezamestnanosti, ktorá je za mesiac december 2014 pre okres Banská Štiavnica, je vlastne daná na ekonomické aktívne obyvateľstvo za rok 2014, ktoré bolo dané za jednotlivé mesta a obce tohto regiónu. Takže len pre informovanosť, región Žarnovica má ku koncu decembra 2014 mieru nezamestnanosti 21,46%. Z toho konkrétne naše mesto má 19,65% mieru nezamestnanosti. Regionová Baňa má napríklad 18,42% nezamestnanosť a celý okres Žarnovica ako taký má 19,85% mieru nezamestnanosti. Neviem, ak by kolegov zaujímalo, myslím si, že toto nie je už naozaj na diskusiu, na médiá alebo na niečo, ale tento materiál tu mám pripravený, takže s kýmkoľvek to bude diskutovať, prípadne mu odporúčim nejakú stránku. Ďakujem. Ďakujem pekne. Čo sa týka samotnej tej miery nezamestnanosti, je k dispozícii skutočne tento údaj. Ja takisto s tým údajom pracujem a taktiež tieto údaje sú dostupné aj čo sa týka nejakej skladby ekonomicky aktívneho obyvateľstva, čo je aj predmetom nášho programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja a hlavne tej sociálnej oblasti. Takže aj v starom materiále bol schválený, takisto bude schvaľovaný aj nejaké opatrenia v tejto oblasti. Samozrejme, že je to zložitý problém, nie jednoduchý, pretože tie čísla síce sú suché, jednoznačné, ale skutočne vychádzajú z konkrétnych dielčích údajov a tie sú veľa zložitejšie. Dobre, kolegyne, kolegovia, sme v interpeláciách poslancov, pokračujeme v interpeláciách. Nikto nemá interpelácie. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán poslanec Lichovec. Ja by som chcel poprosiť, či by bolo možné šťastí veľké pod Zámčie. Mám totiž nejaké požiadavky od občanov v tejto časti umiestniť jednu, ale možno až dve svetelné lampy pouličného osvetlenia. Nebolo by to možno až tak zložité, stĺpy sú práve na tých miestach, kde by mohli byť, čiže jednalo by sa len o umiestnenie samotného halogénu. Sú elektrické stĺpy. Tak len skúsiť nejak prezistiť, či by to bolo moc náročné, alebo by sa to dalo riešiť. Dobre, však samozrejme potom, je tá písomne tá interpelácia? Nie, písomne nie, keby sa potom treba s manšalka spolu so mnou, že by sme to pozreli, že kde to myslím a tak ďalej, alebo nejak tak. No, v prvom rade by bolo potrebné, aby sa na oddelení správy majetku oboznámili s touto požiadavkou, pretože
Ja neviem skutočne, či to bude technicky možné z toho stavebného hľadiska, alebo teda, či je to umiestnené na majetku mesta a potom až priamo stane riaditeľom. Dobre, takže túto interpeláciu, neviem, či to požadujem ako interpeláciu, pretože tam tiež sú nejaké podmienky na interpeláciách, možno, že v bode rôzne, ale dobre, pre budúcnosť. Vieme, o čom sa jedná. To znamená, že na správe majetku sa skontaktujú, o čo sa jedná, v ktorých priestoroch a potom teda by sa hľadalo riešenie, pokiaľ to bude aj z toho stavebného hľadiska. Dobre? Dohodnutý. Ďakujem pekne a ja. Nech sa páči. Je to pán náčelník mestskej polície, ako sa riešia odchyty túľavých psov v meste? Alebo iných zvierat, že ako to je tu, viem, že to žiadna záchytka nie je na takéto zvieratá a či to máme nejak riešené, alebo čo ja mám za informáciu subjektívnu, tak viem, že pani Zárolekárto Maďarovej sa takéto zvieratá zanášajú, ale neviem, ak by sa mohli tomu vyjadriť, že ako to funguje. Jasné, môžem vám aj odpovedať, ale keďže bol oslovený priamo pán náčelník, tak nebudem brať jeho priestor. Nech sa páči. Takže odchyt psov riešime v našom meste takým spôsobom, že v podstate odchytujeme tie najnutnejšie a také páčilovejšie problémy, pretože ďalšie umiestnenie týchto psov je dosť náročné a dosť, dá sa povedať, také zložitejšie, pretože ten útulok, ktorý sme tu mali pani Danková, ten nefunguje. Hej, takže v podstate tých psov, ktorými odchytíme a nenájdeme žiadného majiteľa, tak sa snažíme vlastne cez ďalšie útulky, cez Žiar, Banská Štiavnica, Zlaté Moravce, niekde umiestniť. Hej. Pomáha nám tu jedna taká pracovníčka útulku zo Žiaru, ktorá vlastne nám tých psov dáva na internet a následne vlastne hľadáme náhradnú rodinu. Je to dosť náročné časovo, pretože tých psov mám napríklad aj 2-3 týždne u nás v Otierci. Takže je to dosť ozaj náročné. Fakt snažíme sa tých, ktorí tu už je to ozaj také akutné, aby nedošlo k nejakému ohrozeniu života, zdravia, tak takých psov odchytíme a takto to nejako umiestníme. Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne. Samozrejme, že pre takéto mestečko, ako sme my, je problém skutočne zabezpečiť, čo ja viem, vlastnú takúto karanténu a vlastné zariadenie. Väčšinou na to reaguje tretí sektor, pretože oveľa väčšie mestá nedisponujú takýmito zariadeniami a tá legislatíva je veľmi tvrdá, ako nakladať s takýmito odchytmi a presne stanovuje, aké podmienky, takže skutočne nie je to jednoduché dnes v súčasnej dobe zabezpečovať, keď už neexistuje ten útulok, a legitímne teda neexistuje, neviem teda, akom stave je, legitímne nie je možné teda umiestniť v tomto zariadení odchytené zviera. Bohužiaľ, no, je to tak. Komplikuje nám to život, samozrejme, že stojí to nemalé finančné prostriedky, aj samotné mesto. Dobre, ďakujem pekne. Sme v interpeláciách. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel len upozorniť, už raz som to spomínal tu, čo sa týka berových kontajnerov na odber šatstva a topánok pre tú poľskú firmu, neviem presne už na tento názov. Ja s láskou pomôžem malému Romikovi z toho kontajnera von. Ale keď je to už dosť také časté, tak buď tú firmu osloviť z toho dôvodu, že nech si to dá niekde inde, alebo to nejak tak zabezpečiť, aby sa on chudák tam, aby tam nespadol. Keď mu niekto nepomôže stať ale von, tak aby sa tam niečo nestalo. Tak bol tam rozhodný, bol si povedal, že von obyťaľ. Čak bol vnútri, no, tak čo, musel som ho volať. Povedal, aby tam nespadol následne. Aby tam následne nespadol, zabezpečiť ten kontajner nejaký iný, aby tam sa teda nedostali. Tak. Či by nebolo dobré, bolo by dobré tú firmu osloviť s tým, že teda buď iný typ kontajnera, alebo z tejto našej lokality, mali sme jeden, už máme dva, či sme tak úspešní, alebo že sú, takže, alebo ten kontajner stajú len preč. Tak buď tak, alebo tak.
To je asi všetko, čo som týmto chcel povedať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán kolega, ja by som odporúčil taký aj iný postup na komisii verejného poriadku sa s týmto zaoberať, pretože patrí to do verejného poriadku. Ja by som odporúčil, keby z komisie prišiel impuls na to, že oficiálne oslovíme ako mesto. Samozrejme, že aj bude uvedené na základe interpelácií poslancov aj komisie verejného poriadku, aby sa technicky ináč zabezpečili tieto veľkokapacitné kontajnery, aby skutočne slúžili len ako schránka pre obnosené šatstvo a nie ako príbytok. Dobre, ďakujem pekne. Sme mobilnú pastu. Áno, sme v interpeláciách poslancov, budeme pokračovať ešte ďalej, nech sa páči. Pokiaľ nemáme žiadnu interpeláciu, máme ešte bod číslo 10 a prejdeme teda do bodu číslo 10 interpelácie občanov. Nech sa páči, pokiaľ máme nejakú občiansku verejnosť, ktorá by prejavila záujem ako občania. Nech sa páči. Ja by som chcel len poďakovať krátko poslancom, ktorých som presvedčil na dnešnej prezentácii, ktorí ma poznali aj v predchádzajúcej činnosti mestského zastupiteľstva. Ďakujem za získané hlasy. Preto verím športov, ako pravý športovec a verím, že prídu aj víťazstva, tak ako veril aj Jaro našim hokejistom, keď získali medailu. Ale Jaro tej športke neverím. Veľmi zlý futbal, víte, vám to je krajem veľa úspechov v práci, veľa trpezlivosti a všetko dobré. Nech sa vám darí. Pekný deň. Ďakujem pekne. Ja som tiež poďakoval ešte raz skutočne, že prejavili záujem túto pozíciu obidvaja. Myslím si, že toto zastupiteľstvo si mohlo vybrať z dvoch skutočne dobrých potenciálnych kontrolorov, hlavných kontrolorov mesta. Aj tak učinilo. Nie je to moje kompetencie, aby som to hodnotil, je to vaše rozhodnutie, ale skutočne vnímam to veľmi pozitívne, že obidvaja prejavili záujem a odborne zdatní si myslím obidvaja uchádzači. Ďakujem pekne. Sme ešte v interpeláciách občanov. Pokiaľ ostatná občianska verejnosť, nech sa páči pán riaditeľ ako klasický, ako občianska verejnosť. Vy sa môžete prihlásiť aj ako v rôznom, ale nech sa páči. Nechcem povedať, že som to klasický, akože zaspal to rôzne, nezaspal, ja som to sledoval pozorne. Len by som sa chcel vrátiť ešte k tomu referendum. Tak ako povedal pán poslanec Uber, že to kvórum 50% je dosť vysoké, tak by som poprosil všetkých vás poslancov aj vedenie mesta, aby ste odporučili každému známemu aj vašim voličom všetkým ísť na to referendum, pretože si myslím, že to nie je referendum ani politické, ani cirkevné, ani nejakých bigotných katolíkov, ale je to kultúrne referendum o tom, kam smeruje naša spoločnosť a ako budeme vyzerať v budúcnosti. Tento okolí som chcel povedať. Ja na referendum idem a hlasujem teda. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán riaditeľ. Pokiaľ teda sme vyčerpali aj tento bod, nech sa páči, pani inžinierka, od 4.2. pani hlavná kontrolórka, mesta, nech sa páči. Chcem poďakovať za podporu a budem sa snažiť v ďalšom období nesklamať vaše očakávania, teda vysoko nastavenú látku nejak časom a skúsenostiami, aspoň teda dobehnúť, kým jej prekonať. Ďakujem. Ďakujem pekne za toto vystúpenie. Tak predpokladám, že už ako občan nevyužije to nikto dôležitosť v tomto bode vystúpiť. Tak mi dovolte, aby som prešiel do toho bodu číslo 11 a to je záver. Ďakujem vám všetkým za prítomnosť na dnešnom zastupiteľstve, na podnety, ktoré boli či v interpeláciách, alebo pri prerokovaní jednotlivých bodov dnešného programu rokovania prezentovaný vami. Som presvedčený na prospech správnych rozhodnutí tohto zastupiteľstva a prospech obyvateľov nášho mesta. Ešte raz ďakujem pekne za účasť a teším sa na ďalšie stretnutie sa. We'll be right back.
Sponzorom tohto programu je firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a Kamil Danko ako obyvateľ mesta Žarnovica. Generálnym sponzorom je mesto Žarnovica.